Hello, everyone. Good morning, Master. We are ready. Let me see. I'm ready. What is this? Dobré ráno alebo dobrý večer, pre majstra je to dobré ráno. So everybody can see me? Is that okay? Takže Yes. pre majstra. Okay, so here is not so clear. So can you see me clearly? Not video, a little bit not clear. Yeah, I need to clean it. Moment. Better? A little bit better. Little bit better. Let me see. The camera is not so good, it seems. Is that okay? Yes. Good. Okay. Let me see. Now is okay. Video. Video is okay. Good. Sharing. So can you see the picture, PPT? Yes. Okay, good. So now we start. Okay, today's topic is how can we achieve light body in this life? Dnešná In téma the je last, dosiahnuť from světelné Shaolin tělo v retreat, tomto now there are životě. so many questions. Even in Shaolin retreat, there are so many questions. The Už question zasadíme is, túto we tému want počas to šaolinského speed up retreatu our procedure to a practice. otázok len príbúda. So in Základ this je, že life, chceme we want to urýchliť get the našu achievement. praktiku, aby sme už light tento body. život dosiahli výsledok svetelného tela. Okay, so now we'll Duhového tela, talk ak to this hovoríte. topic, how we meditate, how we practice, how we can quickly or in this life to get the result, Takže to budeme get sa the light ako body praktikovať, ako praktikovať tak, aby sme už v tomto živote dokázali dosiahnuť tento výsledok svetelného tela. What we mean light body? Prvá Let's otázka je, že see. čo vlastne myslíme tým, In keď hovoríme our svetelné Qigong telo. practice, we know we want to get the yang shen. Vieme, že v praktike What means Zedkiu sa yang shen? snažíme Yang dosiahnuť shen is yang shen. it Čo to ale looks znamená? like a light body. The body, yeah. When we look at ourselves, because this is physical body, Keď sa right? pozeráme na Light seba, tak body is toto je fyzické is a telo. light, is no Ale svetelné matter, telo no hovoríme skin, no o hair, časti but it tela, still looks like ktorú there are hair, but that exists nevidíme in the light way. fyzickom And this light is fyzické not rovine. the Vidíme light len in svetlo. our world. Nie je to svetlo z nášho Because in sveta, our ale to world, the energetické light sveta. is from lamp somewhere. U And nás that je light is the svetlo whole z body nejakého is a zdroja, light. z We cannot see where the nejaké resource lampy alebo slnka,
Ale tu Okay, žiari celé so telo a in our nevidíme practice, zdroj we a call it celé telo žiari. yang-shen, V našej praktike right? túto And stav as nazývame we yang-shen. know, in Buddhism practice, Ako there is vieme, v a praktike kind of buddhizmu achievement of the existuje last moment, the body will výsledok change into the light. At this toho moment, we praktikujúceho, say ktorý sa we pri get the skončení života rainbow mení, body. Look at the procedure. This ktorý sa procedure mení is like na we svetlo. change the physical body into the light, and we call it rainbow body. Čiže v buddhizme sa tento fenomén nazýva dúhové telo, keď telo praktikujúceho sa pri smrti zmení na svetlo. To je nejaká vizualizácia k tomu. Yeah, this is a procedure. You don't left anything in this world. Can be hairs, can be nails, Takže ten but výsledok your whole je body spätý s changes tým, into že vlastne light. skoro nič And then nezanehávate v you tomto svete. leave the body. You like Nezneháte together telo, with the možno, že light necháte is nejaké here. vlasy, alebo nechty, alebo So what we nôžky, mean light body? ale väčšina odchádza a je premenená na svetlo. Tak What we mean takto sa light volá body? tento výsledok. Light body means Ale čo teda myslíme tým, že svetelné telo? light body means for our system we say that is that moment we don't have the physical body, we have chi and our self and spirit. When the V našom physical systéme to body, the popisujeme, že matter changed into keď sa chi, fyzické and at telo that zmení moment na no energiu matter, a only chi and dotrváva spirit. len This in informácia this alebo form, duch chi a energia. plus spirit. In this form, we exist. We A call it existujeme light len body. v tejto Especially podobe, to znamená during duch, their ktorý nás utvoril. meditation, Toto nazývam during the stav pause svetelného tela. state. When you Najmä počas feel meditácie you leave a the počas body, pauzy, keď cítite, the ako physical body vychádzate z somewhere, tela. but you left Keď je the niekde physical umiestnené body, and fyzické then telo, ale vy ho you could opustíte, see your physical body there, but viete you vidieť are in fyzické telo, another location. ale vy In ste this v moment, inom also we can mieste, say inej polohe. we exist in a light body. If somebody died, Tu by if sa you to have dalo that popísať, eye, že you can see existujeme this v person is svetelnom alive. tele, They have no physical body. aj But you keď can človek see still zomrie a a figure vidíte like ho, herself or himself, vidíte but in postavu, a light form. vyzerá At this ako tá moment, osoba, the light is not bright. His light ale will be dark light. je to ako keby Yeah. Yang means very svetelná bright bytosť. light. Avšak Light takýto bodies malý can be človek, ktorý zomrie, very strong, can be nie je not moc, so strong. nemá your takú silnú level. žiaru, je to If väčšinou your tmavá yang farba. energy very strong, it very powerful, very bright, Závisí like to od sunshine, for example. množstva If your yangu. energy is not so Keď máte strong, veľmi veľa like energie, tak to moon, môže byť tak still light, silné your ako light, but not slnko. so strong, not so A keď hot. máte menej yangu, tak to svetlo nemusí byť až také silné, môže byť Yeah, mesiac. why we say light body? Because Prečo hovoríme o svetelnom during the tele? meditation, during the pause state, we can visit different world, upper world, Počas upper meditácie, spiritual počas world. pauzy And then you môžeme can see navštívať there, vyššie svety, all of vyššie them duchovné svety a exist tam in the môžeme light vidieť, body. že For example, ktoré tam during the meditation, if fungujú you v stave, go alebo to existujú v stave svetelného tela. Eastern medical Ak Buddhist napríklad by world, ste you navštívili will see východný svet, there tam the budú figure medicíny, exists in a light, a little bit blue light tak môžete body. vidieť They to, že don't wear clothes že because väčšina they don't bytostí need tam clothes. existuje So the v body stave of svetelného tela a Exists as jemným a blue modrým light nádychom. body, right? Blue light is also the light. This is not rainbow. Čiže nedá We sa, call it also light body. čiže modré When telo you go sa to some tiež spadá other do world, kategórie svetelného sometimes tela, nie je to you see dúhové telo. some world they still wear some light clothes A v tomto but svete nemajú mostly oblečenie. Keď without navštívite iné clothes svety, exist just väčšinou as a svety light body because nemajú why need bytosti clothes?
oblečenie, pretože keď sú v stave svetelného Okay, stavu, so nepotrebujú oblečenie. we Niektoré understand svety, ktoré navštívite, the light môžete si bar. všimnúť, že ľudia majú Why we say we want majú nejaké to typ oblečenia develop minimálne. ourselves to get light body in Teda this prečo my sa life? chceme vyvinúť do stavu, že Yeah, because dosiahnuť svetelné light telo v tomto body živote? is another kind of life which Táto without the svetelné telo physical limitation. je It is forma this života, ktorá energy, funguje this bez energy obmedzenia fyzického tela. Čiže dá sa povedať, že je to vyššia exists in forma this bytia. life. Yeah. To znamená, In this že life, fyzické telo neexistuje, existuje len energia we v don't nejakej need úrovni to think a plus about our informácia a physical ja. troubles. A keď sme v tomto And nastavení, this light nemusíme can sa zamýšľať travel, nad problémami našho travel fyzického tela. suddenly from one place to another A v location. takejto But our podobe physical body môžeme have len za no s that myšlienkou cestovať Yeah. ľubovoľné So miesto light body means existencie, higher world, kdežto to live in fyzické a telo je higher world, obmedzené. to live in another way. Čiže svetelné telo nám umožňuje žiť a existovať vo vyšších svetoch iným spôsobom. And also we say here when we practice spirit, at that moment we will understand self, who you are. Ak budeme praktikovať a We praktikovať, call it the vidíme, true čo self. je And the tento true self tá fáza combined with ducha a the pochopíme, light, čo je with the light body. skutočné ja Physical body a naša podstata. and true self, Potom their pochopíme, relationship. When true aký self je vzťah leaves medzi the physical body, skutočným ja and a we can see energiou the physical a body, že sú vlastne teda komponenty and svetelného physical tela, body is like our ale keď clothes for skutočné now. ja je So súčasťou without physical body, fyzického tela, we still tak počas exist. pauzy dokážeme vnímať rozdiel So medzi in this way, keď sme v tele that means a keď sme mimo telo. That means you left your old physical body. A čo and potom znamená exist smrť? Tak skrz in pauzu our budeme zažiť, keď light body. naše Okay? skutočné In ja light body. opustí In fyzické light telo, body, as we know, the tak už energy have neexistujeme different levels. vo fyzickej rovine, If ale existujeme v your rovine energy is svetelného strong, tela. practice, you get rainbow, the light here. Čiže Otherwise, the light can be ak praktikujeme veľa, other colors, not so bright. môžete Okay, mať this is the slabšie way rôzne iné we farby, meditate, alebo get rid of silnejšie, physical body to get the a potom light dosahujeme body. We want to úroveň get tela here. dúhového So tela. now let's see, Kedy sila svetla je silná a zahária our všetky human farby. beings development. Takže poďme sa pozrieť na Our human vývoj being, now we can say, ľudskej now at bytosti. this moment, we can call ourselves a carbon-based life. Keď sa pozrieme na ľudskú bytosť, Carbon-based tak to, čo life. sme teraz, So tak sme our forma body života na úrovni finally uhlíku. Hej? is based Celé on naše the telo carbon, and we je can postavené use na fire, uhlíkových oxygen štruktúrach. to burn it. And then they will disappear. This physical body will Čiže disappear. keby sme napríklad And spálili this to telo, carbon tak is zanikne. very Lebo uhlík vieme how to say, spúšťať ohňom. low temperature. Yeah, when we use fire, the carbon will burn. But Uhlík je zaniknutelný if spáliteľný we have a ohňom, silicon-based life, ale and keby sme then the boli forma body života na báze can, silikónu, can ako sú mikročipy, live in a very high temperature situation. tak vieme, že Yeah, také this is telo why by dokázalo some people existovať vo think veľmi maybe human being teplej later prostredí. will become a silicon-based life. A preto But si that's niektorí ľudia still the matter life is myslia, not že vývoj very človeka interesting. a evolúcia bude pokračovať, So že zmeníme naše tela another we call na it chi-based báze life. silikónu a umožní nám We to don't need the matter, žiť we na call menej chi. hostilných The chi prostrediach, is not matter, energy ale is not to by matter. bolo So in stále that way, len the matter upgrade na stuff úrovni cannot disturb fyzického us. alebo hmotného, And materiálneho. even like Ďalšia úroveň by bolo gravity život cannot na disturb úrovne us. So we či. want to Toto develop už nemá to nič s get fyzickým this svetom, ani achievement. práve jeho environmentálnymi This vplyvmi. Napríklad ani gravitácia už nevplýva Okay, na takéto so telo, ktoré je na báze čisto len na this is fyzike. our purpose. We A want preto to get the light je toto body. náš cieľ. Chceme Get the dosiahnuť light stav body. svetelného tela,
pretože nám to So umožní it's sa just like oslobodiť we od know obmedzení fyzického we tela. practice, when we practice, we get more. Qigong practice means we want to the qi develop to get stronger Praxis Qigongu znamená, že chceme for rozvíjať qi and then change into silnejšiu light qi. či hmly a či In svetla this physical body, there are a more and rozvíjame more a light naberáme qi. viac a viac Finally, energie. the qi, Teda v the tomto energy fyzickom will tele change into matter nazhromažďujeme into čo qi najviac again. energie So the procedure svetla. is the A energy táto energia will change the zmení matter fyzické into telo. energy. To znamená, že Okay, energia zmení just fyzické like telo na we energiu. use fire Takisto to burn the používame body, and the body oheň. again become a stronger fire. Čiže keď používame Like oheň a a fire, pálime a big telo, fire tak, makes the body tak ten burn to oheň get zhorí a to stronger telo a tým fire. pádom sa stane So oheň here the same. silnejším, lebo to telo je vlastne In palivo this tým ohňom. practice, same. We use our light Toto je to podobný princíp. burn our body, to Používame change či with na to, material aby sme being, ako to keby change the physical body into zničili light being. fyzické And roviny then tela finally we a tým get pádom posilnili množstvo more svetla. light. We get A the tým, light body. a tým pádom rozkladom At this fyzického moment, this tela procedure získame ešte we viacej call it svetla. rainbow body. But later it will change into the light body, not only this moment. It will exist in a higher world. In that world, Takúto everything premenu exists in light. nazývame dúhové telo, ale potom bude ďalej zotrvá, bude pokračovať v existencii ako světelné telo, napríklad ako vo vyšších svetoch. Try to understand. We use energy to change the body. The practice, the key practice is we have to have enough light energy. Čiže kľúčová praktika je, že potrebujeme dosť our veľa light svetelnej energy či, to change our aby sme physical použili body svetelnú into či more light. na to, aby sme This boli is na the konci procedure. schopní Procedure will zmeniť make svoje our telo physical na body have more svetlo. and more light. Čiže vlastne Okay. celá princíp je kumulovať viac a viac svetla v tele. Any kind of spiritual practitioners, doesn't matter Akýkoľvek which praktikujúci kind, duchovného Tao rozvoja, practice, to je Buddha jedno, practice, Christian practice, akí praktikujúci kresťania, či any taoisti, kind buddhisti, practice. akákoľvek If you want praktika. to develop your spirit, Ak chcete rozvíjať you svojho have ducha, to use your energy to change musíte your body využívať and to svoju get the energiu light na to, body. aby ste And zmenili about svoje our telo spirit, a dosiahli svetelné spirit is telo. true self. It don't need to change. A What we need to duch, teda change skutočné is ja, nepotrebujeme zmeniť. our energy. Čiže to, čo potrebujeme rozvíjať, True naša self. energia. Skutočné ja, It is natural. to je prirodzený It's stav. always there. Je to vždy True tam. self. That is Skutočné ja. self. To je to ja. Okay. So when the self combine with our physical body, we are human Toto beings. skutočné ja sa When the kombinuje self s ľudským combine only telom, with tak sme energy, we ľudská get the bytosť. light body. Ale No, pokiaľ je not physical skombinovaný body. len s energiou, Okay, tak je so to svetelné for telo. spiritual practice, Čiže pre duchovnú the praktiku, key practice, kľúčom, that is how we kľúčom can praktiky, quickly ako rýchlo improve vieme our zlepšiť light energy, our chi. našu energiu či, How we can našu energiu svetla, strongly improve our chi. našu či svetla. This is the key. This Čiže is zvýšiť kvalitu a most množstvo. important things. A to je to How we ten can kľúč, to najdôležitejšie. use the strong, powerful chi in the Ako môžeme universe. využiť veľmi silnú či, ktorá je prítomná vo vesmíre. Okay, the situation is A situácia je, in different levels of the world, the energy definitely different. Lower level of the world have low frequency, že energia low sa mení frequency energy. podľa úrovni In that sveta. Nižšie concept, svety try to understand. majú nižšiu means- vibráciu energie. Yeah, their Je speed to koncept, is ktorý sa lower. snažíte pochopiť, Speed is lower. že They ich cannot rýchlosť je travel napríklad pomalšia, in the whole universe quickly. Like nevedia in cestovať our rýchlo world, cez vesmír. we can say we are using that speed in this Napríklad world. We call it náš light svet. speed.
light speed is the V našom quickest svete speed. najrýchlejšia in this world. rýchlosť je rýchlosť We svetla. are living, we have limitation of this speed. To znamená, ako keby máme obmedzenie This is tejto rýchlosti. Light Rýchlosť means svetla. electromagnetic field. Čiže rýchlosť So na we are báze living in elektromagnetického this žiarenia, ktoré sa šíri, teda svetlo The sa fastest rýchlosťou anything, the fastest way svetla. is the light speed. Čiže v But našom úrovni existencie je najrýchlejšia in the rýchlosť higher svetla. world, Ale vo vyššom svete they don't have this light limitation. They are nemajú toto living in obmedzenie another svetla. space with another kind of Existujú v inej that kind of úrovni light sveta travel much faster than our light. Their frequency a much majú strong, niečo, much čo higher, much sa higher. podobá svetlu, ale This to is why in nefunguje that ako world obmedzené rýchlosťou svetla. Je to they iný druh travel in the universe a oni cestujú naprieč vesmírom faster. Anyway, o mnoho rýchlejšie. Okamžitý So, prenos vlastne kdekoľvek vo if we vesmíre, try pretože to nefungujú na báze explain the obmedzenia difference between rýchlosti different worlds, svetla, it is not so easy because we are used to understand everything with our senses, čiže our keď sa chceme five snažiť takéto senses. koncepty pochopiť, We tak je want to to touch problém, it, pretože feel it, väčšinou sme smell it, zvyknutí, že chápeme hear it, veci cez or we našich want to 5 see it. zmyslov, čiže chceme to Naturally. vidieť, So we počuť, have this dotknúť, kind of zachutiť, voňať. concept. Máme teda koncepty, ktoré sú postavené na 5 zmysloch. We have this kind of concept. This is why we, for us, it is difficult to understand. It is difficult to Preto je pre nás understand ťažké pochopiť, what it is if the speed is much faster than light. Yeah, as we know. a potom je nám ťažké Einstein's pochopiť, relative theory said, že when our speed to je is rýchlejšie ako close rýchlosť to svetla. light speed, Už Einsteinová teória then reality what hovorí, you keď found? naša rýchlosť je blízka It rýchlosti becomes svetla, shorter. tak Become shorter. vieme, že sa čas skracuje Time become longer. alebo predlžuje. Yeah, that Teda tak, means naša vzdialenosť sa time. skracuje, That, ale náš that means čas sa predlžuje, čím sme bližšie rýchlosti time svetla. and space changes. A Time tým and pádom space vieme, changes. že čas a priestor sa How menia, to understand? ako sa naša rýchlosť Time zvyšuje. and space changes. That means when we are traveling in different speed, A teda, keď our cestujeme rôznou body rýchlosťou, will exist in different ways. tak naša And the telo bude time, existovať like our age, v iných also will prostrediach. appear in different ways. A tým pádom aj This napríklad is čas the sa bude inak idea. prejavovať, If we ako bude inak travel much vplývať faster than the light and then come na naše back, telo. you can Čiže, live many years. čiže ak by When we sme come to the odcestovali a earth, išli rýchlosťou maybe svetla many generations have a vrátili sa späť, tak by prešli So what mnohé is generácie, universe? stovky rokov. Universe is a time and space. Čiže čo je vesmír? Universe means time and space. Vesmír In sa dá different definovať levels, ako time and space priestor are different. That a means čas. our speed. A v are rôznych different. miestach That sú means rôzny life priestor a rôzny čas. exists in different kind of forms. A tým pádom chápeme, že So here existuje we život v divide iných ourselves formách, from low lebo speed vždy je to iná high rýchlosť a speed iný life. priestor. A dá sa teda And povedať, then že we snažíme see sa the time and zvýšiť našu space úroveň z changes. nízkej úrovne rýchlosti na So vyššiu. spiritual practice A just keď for that way, zvýšime for našu light rýchlosť, speed. tak sa How zmení to aj realize čas. it? Yeah, that is energy. Čiže That is duchovná praktika je cieľom dosiahnuť svetelné telo alebo vyššiu formu bytia. we want to use A úloha a spôsob, ako to dosahujeme, the skrz key energiu. to Čiže chceme použiť upgrade chi our na to, level aby from sme lower zvýšili time space našu into higher úroveň z time space. nižšieho časopriestoru Yeah. na vyšší časopriestor. Okay, so here we have to consider how we can use this light chi, Takže tu potrebujeme zvážiť, ako potrebujeme využívať where we svetelné. can get this light chi.
or Alebo čo vieme dosiahnuť cez how we can svetelnú či. make a lot of light chi. Alebo Because ako if môžeme we vygenerovať have veľa light či chi, svetla. it will Lebo keď change, máme veľa it či can svetla, change the physical body. It zmení to can fyzické help us telo to go to a higher world. a môže nám pomôcť sa dostať do vyššieho sveta. So now let's see our practice again. Takže poďme sa pozrieť na našu praktiku. We meditate for many years. We Meditujeme feel veľa rokov, chi. cítime či, We feel chi flows in the body. cítime ako prúdi v tele. Okay, that is good. To je dobré. And we practice in Lu Dantian, change qing into qi. We get Praktikujeme more spodom focus, dantenie a meníme more focus. But still minerovú understand esenciu that na qi not či strong hmly. enough. And then Ale we, chápeme, že či hmly nie je ešte okay, silná. we A potom zvýšime change úroveň. fo qi into light qi. Zmeňme úroveň So či hmly na či only svetla. light qi can change our spirit. A Yeah, that lebo means vieme, že iba change či self svetla vie meniť skutočné ja to alebo nášho ducha. leave the physical body. Okay, so here we get the light chi. We get the light chi from fog chi. A vieme, že či And svetla also získavame z či hmly. we can get the light chi. For example, we absorb chi from sun to get A some vieme, že light. dokážeme získať či But svetla aj sun napríklad is zo still the slnka. matter world. Ale We slnko get chi je from to, čo moon, that vidíme is still the v matter fyzickom world. svete. We get chi from stars, Vieme planets, získať that či is still planét a in hviezd, our world. ale There v are tom these fyzickom chi svete still too low. je to stále nízka So množstvo, lebo je to we know pôvod higher time and space. je They have pôvodom higher level of fyzického chi. sveta. They A are vidíme, light. že vyššie Like in svety our world, we have our light. majú Our light vyššiu is úroveň svetla. the electromagnetic. Naše svetlo je na báze elektromagnetického pola. Higher world, they have their energy. A Their vo vyšších svetoch majú ich If svetlo, we can use, ich if we vyššiu can úroveň use či. that chi A keď from by sme higher vedeli world využívať či ich, to to znamená z develop vyššieho sveta, our physical body, aby sme rozvíjali naše that will be fyzické very telo, powerful. to by bolo veľmi, veľmi If we silné. only in our matter world to get some chi from matter, from fog chi into light chi, that is still too weak. Lebo keď ideme z Because we nášho can sveta, see ideme in skrz our či history, hmly a či there svetla, are so tak je to many slabé. practitioners. A vidíme to v našej histórii, že tak veľa Yeah, we say praktikujúcich, the practitioners are so many. They like the hairs of a cow, and who can get achievement? It's like horns of a cow. Okay, that means hovorí sa ako almost keby, no one can že get to the telo achievement. praktikujúcich je ako kráva, Our že new je veľké. science and technology Ten, kto have dokáže been dosiahnuť advanced výsledok, so je much. ako rohy krávy, čiže We veľmi malá create časť fire. ľudí, ktorí We praktikuje, dokáže not created. dosiahnuť After we výsledok. found how we can use fire, Čiže and na vývoj civilizácie a v momente, keď sme it changed our life, changed human zistili, beings' ako life. môžeme Yeah, využívať oheň, fire. So we can tak call toto it for zmenilo human ľudskú beings. civilizáciu The a fire fungovanie a is the ľudské first bytosti. civilization. Čiže úroveň After human beings started ohňa to use fire, zmenilo prvú human úroveň beings' civilizácie. intelligence changed. Čiže naša inteligencia sa od tohto bodu zvýšila. Yeah, and Čiže there are boli sme ľudská civilizácia založená na úrovni ohňa. Bol to upgrade z predošlej úrovni. fire to get vapor to drive A potom to trains. postupne bol vlastne And then párna revolúcia, we ktorá found bola human poháňaná hlavne ohňom, labor teda can be párny stroj s ohrievaním ohňa vodu, and then human being found how we can use stroje electricity. And not párneho only cyklu. use electricity, we can produce Ďalšia veľká electricity. revolúcia And bola that vlastne is prechod na elektrínu. Please Hej, teda, understand. že existuje elektrina, že ju In dokážeme our vyrobiť modern a že ju dokážeme ju používať na to, aby sme niečo dokázali vyrobiť v prostredí. A preto naša moderná computer, civilizácia, iPhone, tak ako vyzerá,
Všetko vlastne things, okolo nás je na any základe, equipment na báze they use elektriky. Či je to electricity. počítač, či je to telefón, či je to televízor, či je to Everywhere use lietadlo, auto. electromagnetic. Všetko využíva This elektromagnetické is why pole. we can say for A human preto beings, môžeme the hovoriť, second že civilization ďalšia druhá comes úroveň from electricity. civilizácie ľudstva When we je know, when we found the way elektrická civilizácia. how we can use electricity, how we can create electricity, everything changed. A inak môžem povedať, keď sme Everything zistili, že based existuje on electricity. elektrina a ako No môžeme vyrobiť, tak sa electricity, náš AI svet zmenil. doesn't work. No Bez elektriky electricity, ani AI alebo umelá inteligencia nefunguje. check your home. Pozrite sa po svojej No domácnosti, electricity, čo by bez what elektriny else nefungovalo. work? Okay, and then we have to think A potom potrebujeme rozmýšľať, what is the next civilization. treba zamýšľať, čo je vlastne ďalšia úroveň nad What is the next civilizáciou založenej na elektrike. Čiže aká úroveň We ľudskej discuss civilizácie bude nasledovať po cheap civilizácii, ktorú riadi elektrina. has much faster speed than Sme electromagnetic. diskutovali, že That means that či má chi o mnoho väčšiu also a kind of rýchlosť light. We use ako elektromagnetické svetlo alebo I žiarenie. see it, but it different from the light what we see with our Takže vieme, že či má tiež že má vyššiu rýchlosť a je iné ako svetlo napríklad v elektromagnetickom úrovni existencie. Okay, so again, we get the conclusion. The next civilization definitely Získavame záver, can že be caused jednoznačne by this ďalšia energy. úroveň ľudskej civilizácie môže prísť Until now, we skrz have no či. way to produce or to create our equipment to produce. Ale zatiaľ nemáme žiaden spôsob alebo We don't know. zariadenie, Electricity at the ako beginning, vyrábať we silnú či. used like from lightnings. We understand that it means electricity. And then Čiže keď sme získavali elektrinu, tak sme sa učili, ako ju vieme získať. they create the A equipment potom to produce electricity. vedci zistili spôsoby, ako vyrábať elektrínu a potom magnetizmus. And now we have to think what we can use to produce the chi, the stronger chi. Potrebujeme zamýšľať nad tým, čo musíme používať na to, aby sme vyrobili silnú chi. How we even only use the chi. Certainly, if we can produce a chi, again, that is much useful. Prvá úroveň je, ako využiť chi, a následne ako vyrobiť chi. That strong equipment which can really produce the light chi, the light. Ale zatiaľ nemáme žiadne zariadenie, ktoré by bolo schopné vytvoriť silnú či svetla. Our research. Čiže aké je naše... More than 30 years research. Skrz 30 rokov výskumu more than 30 years meditation. A meditácie. More than 30 years we want to get the answer. How we can speed up the procedure of meditation. How we can hľadáme cestu, ako môžeme urýchliť proces meditácie. Like rainbow body. A teda ako môžeme dosiahnuť v tomto živote výsledok světelného těla alebo Yangshi. Nechceme sa opätovne reinkarnovať, aby sme boli ľudskou bytosťou a opätovne sa museli pokúšať o to dosiahnutie. Znamená, chceme to hneď vybaviť. Achievement in this life.
Čiže chceme dosiahnuť tento výsledok v tomto živote. Okay. Dobre? Yeah. The good news is Dobrá správa our je, system give us these abilities. že náš Even systém nám dáva tieto we spend schopnosti. 30 years try to understand it. We Aj try keď to sme understand strávili what it 30 is. rokov, aby sme pochopili, I spent so long čo to je, time ako to funguje, a ja som try strátil to tak veľa času, understand, try to, aby if som we don't understand, pochopil, we don't even believe what it is. lebo keď ani nerozumieme, tak ani neveríme, čo to je. Yeah. And finally, we started to produce this equipment. Ale nakoniec sme začali vyrábať tieto zariadenie. Finally, we try to produce this equipment. Just follow the introduction. And because this equipment will speed up our procedure. Čiže Okay. dôvod, prečo sme sa So we call snažili it vyrábať big one. toto zariadenie, But still, je, aby sme urýchli náš I vývoj. don't understand. I always think it's probably To je some teda kind of big science one. and technology, but I Ale je try tomu to stále try to nerozumiem. understand. Je to nejaký typ 30 years vedy passed. a technológie a stále sa to We snažím still have pochopiť. no from theory point of view to Ale understand what it is. aj 30 rokov I try prešlo to understand from a, our modern science and a z technology, pohľadu but still našej no modernej technológie idea what a it is. vedy Yeah. nechápem ani So len teoreticky, čo to finally, je. I have to forget the modern technology. A Just preto som follow musel, the introduction, the spiritual preto musím zabudnúť science na and to technology. na Just technologicko-vedecký do it. pohľad Yeah, a I musím always say, nasledovať we proste just do it vedenie, what it is. ktoré je duchovné do tohto a duchovne proste toto Yeah, bolo so odovzdané, from the last year, ideme to robiť. I changed my mind. Čiže od Don't minulého try roka som to zmenil understand it from the svoj modern mysl, science and technology. For example, svoju try to nastavenie use hlavy, snažiť sa to electromagnetic pochopiť z elektromagnetického magnetic hľadiska field, alebo this vedeckého kind of hľadiska knowledge alebo to z, understand it. z našej Forget teoretické this. znalosti Just ľudstva. accept Jednoducho completely som the to spiritual science and zabudnem na technology. to a len proste From that príjmem to, level, že je okay, to from v that level, duchovnej I úrovni, to funguje. started to produce this kind of equipment. A z tejto úrovne sa začal produkovať We takýto call typ it zariadenia mini big one. a voláme to mini big one. Then many students tried. Chinese Potom students, veľa some študentov to students who have skúšali, in China, niektorí ľudia, who ktorí have boli v in Číne, Korea, niektorí well čínsky študenti, tried. ktorí to And skúšali aj then they veľa found, wow, that is really powerful. a zistili, že to naozaj veľmi That is silné. powerful. And I tried myself, also surprised me a lot. A ja It som to is sám skúšal really inside this mini big one, the energy much stronger. a zistil And som with aj ja, this energy že v help, many tomto people mini just big found one their third je to eye naozaj was better. Some je tá people energia stay veľmi in this silná. mini big one to do distance healing, online healing. Also, the result much better A je to o mnoho because silnejšia energia. inside A we have ľudia to využívajú aj na to, the aby liečili na energy diaľku which z tohto mini big received one. from higher Takže výsledky sú from higher lepšie, time and lebo v space. tomto mini big one je So what it is, príjmaná energia z vyššieho časopriestoru. Takže čo je to? is not idea is what I get in the higher we call it the big one. We can Trošku nám to seká. virtual big one. Čiže snažíme sa postaviť virtuálny big one. The higher time and
Stratili sme asi majstra, takže preto to sekalo. Internet troubles. Takže problémy s internetom. Internet problem. Okay, we continue. So, Ideme in pokračovať. our system, the higher spirit showed me Čiže v našom they systéme want to help human being to speed up the procedure to vyšší get duch their mi achievement in this life. ukázal, So they taught me, ako yeah, dosiahnuť show tento me výsledok there ľudskej is a bytosti virtual za big one. jeden It's like život. this kind. A existuje teda It's virtuálny like Big this One, kind. vyzerá In ako the toto, time and space, there is this kind of virtual big one. čiže This čas v virtual big priestore one je takýto will virtuálny Big One, give us higher energy, powerful, higher light virtuálny Big One nám dá into our veľmi silnú energiu. local big one, our matter big one in A this world. tento dokáže preniesť Yeah, like energiu what we do build, the hmotného one in Big One, čo Kiev, sa snažíme postaviť in Kiev. pri Kieve. Yeah, this big one connect with the virtual big one and receive the chi, higher energy, Takže light tento chi from higher big one, dokáže higher world. príjmať And this či big one svetla z connect with tohto other virtuálnom small svete. big one, mini A big one. takýto Connect with many mini, veľký Big yeah, One from sa vie napojiť connect with many mini mnoho big one. malých Big Oneov. So every mini big one will get this kind of chi, A the teda higher tento level mini of Big chi. One dokáže dostať túto vysokú úroveň chi. As we know, the virtual big one exists, always there exists. When they first time told me, I understand it, and then we try for so Prvýkrát many years. vysvetľovali, You know, I som don't to understand it chápal, very well. This is why I didn't ale understand we can a really to build roky it. už dozadu, ale nerozumel som No. tej teórii a Last 6 preto to years we nerobili. started to build already A posledný rok in teraz sme už Kiev sa first. to In Kiev opustili a začali model sme to is like this one. stavať. Yeah, Akurát this is v the Kieve same like the virtual big one. je táto And here budova, we ktorá have vyzerá rules rovnako we can ako live tá inside virtuálny. and to Ten get podstavec their je energy iba na úrovni around infraštruktúra, us. preto aby sme tam mohli bývať. And this connect with many other big one system. A toto sa vie Mini napojiť na Big veľa One. ďalších Big Oneov, ďalej So mini Big now Oneov. the give big one system we are trying our best to try to build it. Takže The snažíme last postaviť few ten years veľký Big there were One, many big troubles, ale virus and posledné roky conflict, veľa wars, problémov, etc. COVID The vírus, world vojna. is not peaceful. A This is why svet this nie je procedure have been delayed mieromilovný. for a few years. A preto But proces anyway, je we are spomalený. still continue developing. Ale napriek tomu pokračujeme vo vývoji tohto. Last year, I suddenly have the idea Ale minulý rok som mal ten nápad, because this is a knowledge just what I get. lebo toto je We have to prove it first. nápad, Even ktorý I som have the dostal. faith, I believe this. Ja mám this síce works. vieru But still we want to try toto first. riešenie a viem, že to This bude is why fungovať, ale I aj start tak je to lepšie build to a najprv small one vyskúšať. A preto and som start to build začal the mini stavať big one which can malé receive and use also not so Big One, big ktoré big sú one like in schopné Kiev and build a toto small prijať one. How? a We need to vidieť try
vidieť, first že či to test funguje, if it či works. dokáže byť prepojené. Okay, so after test, yeah, many students tried. When they tell me how strongly they felt, Veľa študentov skúšalo a veľa I študentov felt malo so happy. It silný works. výsledok. Okay, Mal now silnú let's see energiu. the procedure. A teda ja It's som just like made sa veľmi potešil, lebo bol dôkaz, že to naozaj ide. Teraz poďme sa pozrieť na ten proces, ako to má fungovať. okay. So after I had this idea, we started in Kunda Well Takže to potom, čo som mal ten test nápad, sme this začali small big one tento worth test or malých biguanov v Kundavele for Chinese group students, for pre international študentov v Číne, students, aj pre medzinárodných študentov. and their feedback really, really fantastic. A je It's really fantastický works. feedback alebo spätná väzba, že to naozaj Even I can't believe, for example, one practitioner who stayed 2 weeks in this mini big one and told me her wrinkle disappeared. Her face became younger. I said, maybe your psychological result. Jedna študentka mi hovorila, že 2 Even týždne I bola v can't believe tomto it. It's so malom powerful. biguane And then a že her vraj Chinese student who are doctor zmizne vrásky. and taught me Prisúdil som to he's skôr, že sa hovorí, že to more bude than 10 years slovenský. and the old spot on the face Že start to to bol psychologický výsledok, nie reálny. gone. Ale potom nejaký ďalší študent mal starecké škvrny I said, my God, this is really. povedal mi, že aj on And videl, že to začalo almost everyone, miznúť z tváre. especially first time, when your body never experienced so powerful chi. First Najmä time when you go prvýkrát, keď inside vaše the telo mini nevyskúšalo takú and silnú you chi, suddenly nezažilo, feel, wow, tak the cítite, chi's density že are much stronger than hustota chi outside. je o mnoho Much hustejšia ako stronger than vonku. outside. Yeah. This is exactly the result what I expected. A toto je ten výsledok, ktorý som očakával. Inside this mini big one, we get the chi tomto mini from big one higher time and space, the Dostávame higher level of chi z light vyššieho chi into this sveta, mini big one. aby došlo do tohto mini big Outside one. of mini big one is normal one. Inside Znamená, with že higher. mimo So when you big go one from je bežná outside chi. into the Keď inside vchádzame the do mini vnútra big one, malého big you one, will definitely feel the difference. pocítite rozdiel tej chi. When people told me this one day, I tried myself. A keď mi to ľudia hovorili, tak som to vyskúšal aj ja. I go to the mini big one just in a second, maybe in a minute. A v sekunde alebo Suddenly minúte. feel around your whole body a high density A som cítil okolo celého tela veľmi hustú chi. around you. And then a little while when you are quiet, A you pokud find to utišíte, you can be quiet very easily a inside. And zistíme, then že your môžeme third eye sa can see much. veľmi ľahko utišiť That is a a naše function of tretie this oko light chi. sa vie And then many veľmi, people see veľmi different zosiliť. pictures. Yeah, because this light chi supports you. No a So dokážu this ľudia vidieť viac strong tretím okom, density lebo of tá light chi svetelná inside chi this vás mini podporuje. because this antenna receives this Lebo chi, je to ako absorb anténa, this ktorá chi into this side. získava túto chi Yeah, this svetla do is tohto malého priestoru. what we
expected the result. And people with očakávali takýto experience told us this is výsledok true. So a what the veľa mini big one looks ľudí, like? a veľa ľudí The hovorí mini o big one, first výsledkom, there is že ako to a vyzerá. receiver. Je takáto ako keby anténa A alebo príjimač. receiver. A receiver looks like this. Tento This príjimač má receiver, zhruba takto. yeah, will receive Tento príjimač the higher získava light or chi, vyššiu higher energiu, level of vyššiu from úroveň svetelnej či that space where z the času priestoru, big one is, kde existuje tento virtuálny Big One. where the big one system to get this virtual energy or not virtual. We experience from virtual big one, the big one connect with the Čiže big virtuálny one Big in One our sa world. spája s And in malým our Big world, Oneom the a v našom big one svete, connect with our small big one, mini big one. It's like this. čiže So the virtuálny mini sa big spája one s will receive, našim the fyzickým mini big one veľkým will a receive naše malé the sa spájajú s higher fyzickým. level chi. A tým pádom ten mini Big So One this mini big dostáva one antenna, chi we call it vyšších svetov. antenna. Yeah, it will receiver, better called receiver. Čiže tú anténu nazývať príjimač. It will Teda receive the chi. príjima postávači. And another is chi container. A So potom ďalšia časť toho je nejaký when kontajner we alebo receive the chi, we have nádoba to na to let the chi. chi to stay in some space. Potrebujeme, aby táto Yeah, chi don't let zotrvávala it v nejakom disappear. priestore, aby sa To let the nerozptýlila. chi stay in a space. Yeah, we call it chi container. Čiže Now nazvime to we ako keby use obal the alebo, tent to realize this function alebo because nádoba na exactly chi. produce the Na toto formula využívame what we aktuálne received. We stan. still need some time, but we just use this tent Čiže toto používame and ako to do dočasné riešenie. some changing, energy changing. It can realize the function to keep chi inside. A po To istém keep chi, čase, to keep ako chi sa zmení ten stan, inside tak this dokáže tent or fungovať na to, container. aby udržiaval So chi the mini big vo one vnútri. looks like this. We Čiže ten put mini the Big One vyzerá antenna ako on the toto, top of the tent, že tento and príjimač it dáme will na vrchol receive toho the chi, the stanu light a príjma chi into this tent a inside. dokáže príjmať tú Yeah. energiu So do toho stanu. we need to work a little while, and then inside there are more and more chi. A Okay. potrebujeme na tom pracovať, Okay. aby bolo vnútri viac a If viac chi. here the key is the mini big one is a spot which connect with the system, just like, for example, you To have mini a Big lamp. One je ako If this lamp doesn't connect je to with systém, čiže ako external keď sa electricity pozrieme source, na túto lampu, čo tu na mňa yeah, it svieti, will not light. pokiaľ táto lampa nie je There pripojená is na only a elektrickú lamp. sieť, It's ktorá not privádzajú system. energie, So this tak to also není the kompletné. same. Hej? Nedokáže This tá lampa small fungovať. Toto je mini to big isté. one have to connect, Čiže tento have to mini Big connect One with this system. musí byť spojený do tohto This systému. is why we have a procedure A preto máme to activate na to the small big proces, one and aby sme, connect. Let's deploy in the big aby system. sme pripojili tento malý Big That One na is veľký. the key. And for this, again, we are researching. In Kuntawell, Toto tiež we teraz put skúmame. the tent and antenna together and to do the procedure to make them become a mini big one. It works. A teda And certainly for skúsili some sme túto location, modelu, že it's stan difficult to bring a tent. This a is why príjimač. second A preto toto sme skúšali Kundavela a fungovalo to. A preto ako druhý we only pokus, send kde this študenti mali receiver, majú but problém you buy preniesť ten tent. stan, You use your tent together.
Tak teraz to And sa just snažíme tak transfer robiť, že this študent si antenna zoberie len and ten your tent. príjimač a Send me použije the svoj picture. stand alebo kúpi si I stand will a activate pošlete mi it and fotku a ja to aktivujem. make this big one into this system. A Or connect this zapojím your big tento one, big one your mini big one do with this tohto system. systému. And then you can receive this chi also. A tak So môžete this is príjmať what chi. we are doing now. Yeah. So we make every small big one connect with a big one. Čiže cieľ je spojiť všetky malé big one s This veľkým big one. connection, this is light energy connection. Čiže je to Yeah, ako it- energetické prepojenie. Also, after experiment, we found it works. A po testovaní sme zistili, že to funguje. So this is the whole procedure. Takže toto je celá procedúra. And we have this mini big one, few different kind, mini big one. And with this mini big one like here, connect with our big one on the Takýto earth, like malý we big one build in Kiev. je And spojený s našim kievským big one. now in Kiev is not finished, so I use a small one just to do the test. I built a tento small one. So the small kievský one nie je connect with ešte all hotový. our mini big one connect with Tak this som virtual. vyskúšal jeden malý Some students a ten je rotate napojený inside na ten and virtuálny a tie suddenly ešte in malé, the moment menšie sú napojení na ňo. see this virtual big one. A niektorí ľudia, And keď can see the praktikujú, virtual big one. tak If vidia you ten usually virtuálny. meditate, yeah, when the third eye works, when Keď you have vám the funguje tretie faith, oko, you will see this big one. aj pri Otherwise, úrovni you nejakej can viere only budete vidieť feel ten, the strong density ten, of chi ten inside. virtuálny big one. Inak budete len cítiť hustú či vo vnútri. Because they still with stronger chi. Yeah, so I asked many students, I usually feel it. Okay, Testoval more som than študentov, či to 90. naozaj It seems cítia, more than 99% of Ale people really feel cez- much stronger chi inside. cez But still there are 99% oh, I cítia don't feel silnú big či difference. vo I vnútri. don't feel it. Ale boli As ľudia, you ktorí aj know, necítili some aký people rozdiel. are not sensitive to chi, and Lebo then niektorí ľudia nie sú senzitívni na doesn't či. feel well. A And potom to some možno people, necítili. their mind are busy to do something. We are seeing Tvoj something mysel else. je But veľmi, your body's reaction, you don't feel well. veľmi So that is normal. zaneprázdnená a If more than necítite 90% of students efekt feel na telo. that is A- wonderful. Ale keď už cez 90% ľudí cíti rozdiel, tak to je Yeah, úžasný so výsledok. this is now the solution how we are going to speed up, Takže toto je help teraz support riešenie, ako much budeme more people podporovať how viac to ľudí na to, realize aby the light dosiahli life tento in cieľ this life svetelného tela už v with tomto the živote. help of the spiritual equipment. Že budeme používať As moc we know, duchovného výbavy. when different machines have been produced, our senses have been extended. Yeah, telescope, Vždy, keď bola nová technológia vynájdená, tak nám our naše zmysly, eyes, ako faculties, napríklad, telephone, telefón, ktorý nás spája, zlepší naše uši, dokážeme komunikovať na väčšiu vzdialenosť, ďalekohľad, dokážeme ďalej, mikroskop, vidíme maličkové deň. Okay, now, last 2 years, we know AI appears. It extended our brain's function. Before, maybe forget some research or get some materials, we need to turn person to look in different books in the laboratory. Now, we only need a few minutes, one person, and much quicker. Kedysi sme potrebovali veľa ľudí v laboratóriu, aby sme mali nejaký výsledok. Teraz nám stačí aj jeden človek kvôli počítačom a podobnému.
even ancient time, people have no any disturbs from our modern society. They meditate in a cave, but still there Kedysi people get achievement. ľudia That is that meditovali people can v go jaskyniach na to, aby neboli rušení spoločnosťou, almost impossible ale to aj vtedy realize this veľmi ťažko dosiahli tento výsledok. body in this Bolo to life. skoro So they have nemožné to dosiahnuť next life na jeden život. continue to A meditate. preto sa museli vlastne opätovne reinkarnovať a vrácať do podobného If nastavenia, aby also praktikovali we viacej životov. create like AI equipment to help us to get this environment, Ale ak získame to help technologický us pokrok na to, aby nám pomohlo develop rýchlo ourselves, rozvíjať seba, that will be wonderful. to by bolo úžasné. Fantastic. Úžasné naozaj. So this is the solution. Takže toto je Until riešenie now, we try to use zatiaľ, the big ktorý one system využívame, to že využívame speed systém up Big our One, procedure aby of our zrýchlilo našu the final cestu sentence, praktiky. we can say, who use it, try it, who will understand it, who A know môžeme povedať ako poslednú vetu, because že from kto to our využije, bude vedieť, že to science and funguje. technology, Lebo z modernej impossible vedy a to techniky understand it. nie je možné to Just pochopiť. try, you will Treba to proste understand, skúsiť you a will budete feel. chápať, lebo to budete cítiť. Okay, so later we'll try more and more times to use this system to practice. After 1 year or maximum 2 year, we'll finish Že the budeme big one skúšať and give, and probably toto also in používať other rok, dva locations. a dúfajme, že za tento čas This dokončíme system, Big the One v mini big Kieve, one, will hádam aj na much iných miestach. stronger. A It's keď like bude tá there, fyzická štruktúra toho Big One, yeah, it's like when there are tak to bude celé more silnejšie. Čím je toho viac, the energy which you can receive, tak energia, ktorú ukážete prijať, you will feel more energy in the meeting. budete cítiť viacej energie. Next step, we'll do more test. For example, A ako ďalšie kroky budeme robiť viacej the testov. natural big one here, the mini big one, the basic function is receive the higher level chi into Takže this základná inside. Základná this úloha chi tohto will mini help Big One us je to získať develop, vysokú úroveň či a jej hustotu vo vnútri, aby nám táto circulate. pomohla sa rozvinúť. From this big one, also we can send the information, not only energy. Ale When we cez tento Big send One a tú information, sieť dokážeme poslať and informáciu, then you nie iba also energiu. receive it. For example, A in teda some period of dokážeme, time, if we send information, let people change their body, become younger, ak pošleme that kind of informáciu information, omladzovania, probably your body will change quickly. tak si Or myslíme, we že naše telo sa send bude some information to strengthen omladzovať our rýchlejšie, penis, alebo and pošleme probably your informáciu, ako kidney problem will be posilňovať just našu healing or obličky, improving tak sa zrejme zlepšia, alebo na our liečenie, body's function, na zlepšenie funkčnosti tela, even for improving our brain's function. na zlepšenie There našej are a funkcie lot mozgu. we need to do, or we will test A with je this veľa big vecí, one ktoré musíme system. otestovať týmto But systémom, či to bude fungovať. the final purpose is Ale we finálny want to cieľ je, use the help of this big chceme one system používať to pomoc tohto activate Big One ourselves, to systému, upgrade aby our sme civilization. aktivovali a zvýšili Okay, úroveň našej that's all for civilizácie today. ľudstva. Thank you very much. To je všetko na dnes. Ďakujem veľmi See you pekne soon. a vidíme sa čoskoro. Krásny večer. Bye. Ahojte.